Oni prišli, partia spoza rohu, ja sa nestihol otočiť, počul som veľký kleput, akože kanát, otočil som sa, nestihol som a dostal som kameňom do tváre. Položili ma na zem, dezorientovaný som bol, stiahli ma za vlasy, začali ma tam ťahať, kopať, pesťovali ma, do chrbta ma kopali, medzi lopatky, skočili mi na rebra, stylo som dostal do čela, kopanie zriadny a ja neviem, z akého dôvodu. Proste prišli a to bol okamih, sekunda a už som bol na zemi.